Prešiel som si všetkými rannými extrémami, od ľadových vaní po rýchlo do práce s kávou v ruke a dnes viem, čo z toho naozaj funguje. A nie, netreba ti 8 návykov pred 7 ráno. Dám ti konkrétny postup, ako prepnúť z ranného chaosu do flow za 90 sekúnd po prebudení, bez prehnaných rituálov a bez vyhorenia. Pred mesiacom som videl video od jedného neurovedca, ktoré mi od základu zmenilo moje rána a život potom cez deň. Konečne to teraz ide samé od seba, bez stresu, bez viny a s výkonom, ktorý ma brutálne prekvapil. Testoval som jeho ranný experiment na sebe a dnes ti odhalím, v čom spočívala jeho rutina a moje výsledky z nej. Som Rasťo Kijavčín, marketér, zakladateľ Digitálcov komunity, kde je už takmer 2000 členov, ktorí sú rovnako ako ja, posadnutí tým, ako z práce a marketingu vyťažiť maximum za minimum úsilia. Sme digitálne mašiny, ktoré prekonávajú svojich kolegov, dokážeme robiť viac práce za menej času a dostávať za to zaplatené viac peňazí. Všetko, čo v týchto videách učím, robím úplne zadarmo a nebudem ti tu nič predávať. Každý tip z videa mám vyskúšaný na sebe či na desiatkách klientov v našej marketingovej agentúre To The Moon Studio. Fungujú. Väčšinou tieto tipy optimalizujem mesiace až roky a dnes ťa tento konkrétny s rannou rutinou naučím za cca 7 minút. Po lopate, bez bullshitu. Poďme na to. Podľa mňa je väčšina ranných rutín na hovno. Pretože buď máš kilometrovú biohack rutinu a začneš makať v práci reálne až okolo 10:30, alebo žiadnu rutinu nemáš. Zvoní budík, stlačíš snooze, chytíš mobil, scrolluješ sociálne siete a potom máš v práci hmlu v hlave alebo stres. Zmysel rannej rutiny nie je cítiť sa produktívne, ale byť produktívny. Zvýšiť náchylnosť toho, že padneš do stavu flow, tak to hovoril ten neurovedec. A hádaj čo? Tú zbraň, ktorá by stav flow mohla spustiť, robíme takmer všetci každé ráno. Možno ťa prekvapí, že je to práve to scrollovanie na sociálnych sieťach. Vysvetlím ti to už o minútku, ale najskôr jeden príklad. Keď som mal ráno 10 rituálov, začínal som v práci neskoro, keď som ich prestal robiť, začal som si ničiť deň tým, že som hneď ráno šiel scrollovať sociálne siete na mobil. Ten neurovedec hovoril o tom, aká je mozgová logika rána. Prečo sa nám ráno tak dobre scrolluje na tých sociálnych sieťach? Prečo nás ten TikTok alebo Reelsko hneď po prebudení tak vtiahne? No pretože tvoj mozog je už v polovici cesty do flow. Doslova. Hneď po prebudení totiž funguješ v tzv. Alfa-teta pásme, to sú pomalšie mozgové vlny, ktoré máš napríklad aj počas meditácie, tvorivosti alebo hlbokého sústredenia sa. Presne tie isté, ktoré vedci merajú u ľudí, keď padajú do pracovného stavu flow. Čiže ty sa zobudíš, tvoj mozog je pripravený naskočiť do flow a namiesto toho ho pošleš scrollovať memy a dopaminové bomby na sociálne siete. To je ako keby si mal motor rozbehnutý na závod a ty mu do nádrže naleješ kolu a zaťahneš ručnú brzdu. Týmto zabiješ najefektívnejšie minúty svojho dňa a najväčšiu mozgovú energiu spáliš na rozhodovanie a notifikácie. Ten neurovedec to pomenoval dokonale. Tvoje telo ráno nepotrebuje ďalšie prebudzanie. Potrebuje len udať smer. Preto navrhol na prvý pohľad mega šialenú vec. A toto som skúšal celý mesiac. Počúvaj, večer pred spaním som si nachystal pred posteľ notebook, laptop a jednu úlohu, ktorá ma zajtra čakala. Ideálne takú, že keď tú úlohu splním, celý deň bude pre mňa potom jednoduchší. No a teraz som proste vstal a skočil do svojej top pracovnej priority. Trošku ujeté, že? Ale počúvaj, neotváraj notebook s prácou o hodinu. Nie po káve, nie po sprche, nie po cvičení. Otvor ho do 90 sekúnd po otvorení očí ráno. Vezmi laptop, daj pod hlavou viacero podušiek a kúkaj do laptopu a správ prioritu, ktorú si stanovila. Prvých 30 sekúnd to bude boj. To je všetko, len prvých 30 sekúnd. Ver mi, mozog ešte protestuje, telo ťa ťahá spať naspäť do periny, ale ono to cvakne po 30 sekundách. Spadneš do stavu flow a o pol hodinku sa zobudíš s hotovým projektom, ktorý by ti inak trval 3 hodiny. Fakt, reálne. Newslettere, ktoré by mi trvali 3 hodiny, som takto tento mesiac spravil najskôr za 45 minút a potom za 30 minút. Nechutné maily, ktoré som sa bál odoslať, som hneď ráno poslal. A to niekedy aj do 5 minút a mal som hotovo. Inak, ak ti už teraz toto video niečo dalo, hoď like a odber kanálu. Je to najlepší spôsob, ako mi za tento obsah zaplatiť zadarmo. Ďakujem ti krásne a poďme ďalej. Pretože je tu jeden háčik. Ak toto začneš robiť bez oddychu, každý deň po pár dňoch si kaput. Flow ťa energeticky zožerie. Je to preto, lebo práca funguje naozaj rovnako ako scrollovanie na sociálnych sieťach v mozgu. Spravená úloha ti vystrelí dopamín, podobne ako memečka či videá zlatých zvieratiek. Preto to tak funguje. To je na tom síce pozitívne šialené. Keď toto raz trafíš, začneš sa tešiť na prácu rovnako, ako sa tešíš na scrollovanie na sociálnych sieťach. Len s tým rozdielom, že ti to zarába a šetrí čas. Avšak tá temná stránka. Každé ráno si takouto prácou hneď po prebudení vystrelaš koktejl dopamínu, noradrenalínu a serotonínu. Všetko. Preto táto metóda má ešte jeden dôležitý krok. Hneď po rannej práci si dáš 10, 20, 30 minút niečoho, čo ťa zresetuje. Sem môže prísť napríklad tvoja ranná rutina. Dokonale, že?
Hneď, keď máš najťažšiu úlohu dňa hotovú, dáš si svoju meditáciu, cvičenie, ľadovú sprchu, kávu, čo len chceš. Najprv flow, potom dobiť baterky rannou rutinou. Nie naopak. Zrazu zistíš, že deň drží tempo, bez zbytočných rituálov, aj bez nejakých pádov na hubu a energetických výkyvov. No a v nasledujúcich 2 minútach ti dám presný protokol k tomuto experimentu, ktorý som ladil a testoval celý 1 mesiac. Ty už tak nemusíš robiť chyby, ktorými som prešiel ja. Obsahuje 4 jednoduché akčné kroky, ktoré si ty môžeš hneď teraz zapísať, rozmyslieť a využiť vo svoj prospech. Na konci každého bodu ti dám aj odporúčanie na jeden akčný krok. Prvý bod, večer je nové ráno. Preto večer sprav prvý krok prvého ranného kroku. Chápeš, ráno nie je na rozmýšľanie, ráno je na doručenie. Každé ranné, čo mám teraz robiť, je mikrobrzda pre teba. Preto všetko rozhodni večer. Otvor si v laptope úlohu, ktorú budeš robiť. Laptop si daj rovno oproti posteli. Tak a teraz tá akčná úloha. Rovno si rozmysli, kam dáš ten laptop. Ako taký akčný krok. Ja mám napríklad takú skrinku od IKEA, ktorá má taký výsuvný, takú poličku, tak tam si vždycky dám ten laptop. Druhý bod, nastav si chránený ranný blok, tzv. Focus time. Ja ho mám každý deň v kalendári do 12:00. Proste mám v kalendári vyhradený bloker do obeda, kde je napísané pre môj tím, ktorý vidí môj kalendár: sem mi prosím nedávajte meetingy. Áno, väčšinou stihnem prvú rannú úlohu vo fokuse tak do 30 minút a potom je čas na rutinu a potom pokračujem v ďalších fokusovaných úlohách do 12:00. Preto mám v kalendári takýto bloker. Akčný krok, ktorý si sprav teraz, do kalendára si daj opakovaný bloker, teda meeting sám so sebou na focus time. Nezabudni si pre tento čas vypnúť notifikácie na telefóne, notebooku, Slack a ideálne dať mobil mimo dosahu do inej miestnosti. My máme ako budík v spálni nie mobil, ale Apple HomePod a inak ty môžeš mať aj klasické hodiny, ktoré ti budú tak zvoniť. Trojka, nastav si svoju rannú rutinu po flow. Taký protokol na dobitie bateriek. Bez resetu totiž nedáš ďalší blok práce v dostatočnej kvalite a vyhoríš do pár dní. Reset nie je luxus, je to súčasť systému. A prosím ťa, nedávaj si reset, že teraz som spravil rannú robotu, tak idem scrollovať na sociálnych sieťach, to je úplná blbosť, lebo ako vieme, robota a scrollovanie je pre náš mozog úplne to isté. Moja ranná rutina po rannom flow je piť vodu už počas toho flow, potom idem do sprchy, po sprche si dám ľahké cvičenie, začni úplne jednoducho, napríklad 5 klikov a 5 repov, potom si pustím hudbu z platne, spravím kávu a zapalím vonnú tyčinku. Posledný bod, veľmi dôležitý, nastav si antisabotážny systém. Tu väčšina ľudí zlyhá. A nie preto, že by to nefungovalo, ale preto, že sa im to po pár dňoch rozbije. Neboj sa, určite to pokazíš. Vstaneš neskoro, večer ťa stiahne Netflix, dáš si viac vína, ako bolo v pláne, alebo sa zobudíš a povieš si, dneska to fakt nejde. To je ale že úplne v poriadku. Tento systém nie je o dokonalosti, ale o návrate. Mám na to jednu poistku. Proste nesmiem zabudnúť na ten systém. Ak na ňo aj dnes zabudnem, zajtra sa k nemu musím vrátiť. Preto mám pred postelou obraz, kde je jednoduchý text. A je tam napísané ráno čaká. To je celé. Ty si tam môžeš dať aj sticky note, kde toto napíšeš. No a ak ti táto rutina jedno ráno zlyhala, večer ti to nálepka znova pripomenie. To je všetko, celý protokol. Ale mám tu ešte jeden bonus. Ak si to dopozeral až sem, tipujem, že to asi chceš skúsiť. Pomôžem ti. Do komentára mi hoď nápad na to, čo by si chcela robiť zajtra ráno v stave flow. Dám ti k tomu rýchly feedback, nech to zajtra trafíš presne na prvý pokus. No a inak ešte jedna vec. Pomáhajú ti takéto mikronávody vo forme videa? Ak aj nechceš poradiť, daj mi vedieť, či ti pomáhajú. Prosím, tiež do komentárov. Nech viem, či mám tvoriť viac takýchto videí a samozrejme tvoj názor je pre mňa veľmi dôležitý a tvoj komentár mi odplatí za toto video. Pozdravujem a vidíme sa pri ďalšom videu pre digitálne mašiny digitálcov.